Děkuji Vivi Žakovej za vynikající teda úvod. Nejaký čas organizujem v podstate rôzne druhy podujatí, ktoré sú zamerané teda na spájanie výtvarníkov, literátov, hudobníkov a umelcov vo všeobecnosti s cieľom oživiť vlastne tento priestor Domu Matice Slovenskej v Bratislave. Ja vítam aj riaditeľa Domu Matice Slovenskej Jana Kšinina, ktorý práve teraz prišiel medzi nás. Za ten čas, čo to vlastne už robím, sme tu mali celkom, by som povedal, celoslovenských významných hostí. A postupne sa to rozširovalo teda o novovzniklú galériu Matice Slovenskej, ktorá vznikla teda na takej prvej myšlienke profesora Weikerta a zrealizovali tu prítomný predseda výtvarného odboru Matice Slovenskej Ladislav Skrak. Ja som sa rozhodol to, že bolo by dobré spájať teda literatúru, filozofiu, umenie, a aj výtvarné umenie, aj hudobné umenie. A začali sme robiť tieto multižánrové podujatia, ktoré teda mali celkom dobrý ohlas aj v mediálnej oblasti. A za ten čas, čo to vlastne táto pista už je teda zrealizovaná, to bolo možno tých 100, možno aj 150 ľudí. Dokonca tu máme dôkaz, že sa nám tam podpísali, takže naozaj je to úspešná akcia. Kolegovi sa tu naozaj podarilo zhromaždiť profesionálnych výtvarníkov ako Vincent Hložník, ale aj Jan Kulík, Tibor Bartva, ja mnohí ďalšie vám potom povie to Mária viac. Mária Medvecká, máme tu aj dceru dokonca, Stanislav Harango, za to sedí významný slovenský akademický maliar a mnohí, mnohí ďalší, vrátane teda aj začínajúcich umelcov, ale už aj etablovaných umelcov. Takže je to celkom úspešné podujatie a dnes vlastne po troch mesiacoch takto slávnostne uzatvárame. A ja som sa rozhodol, že to opäť spojím teda aj s tou literatúrou a filozofou a mám tu dvoch ľudí, ktorí sa vyslovene venujú teda otázke dejín a filozofii kultúry vo svojich dielach. Viktor Timura, kandidát vied, plukovník vo výslužbe. Čiže zaujímavá kombinácia. Vojak, kultúr a kultúrolog, filozof, estetik a filozof dejín, by som povedal, filozof slovenských dejín. To je proste váš záber hlavný. Takže zaoberá sa teda dejinami kultúry a umenia, študoval vojenskú školu a potom filozofiu, estetiku a teóriu dejín kultúry a umenia. Bol náčelníkom oddelenia kultúry na Ministerstve obrany Slovenskej republiky a pracoval v Národnom literárnom centre dneska Lidska. A vo svojej tvorbe sa venoval teda hlavne Janovi Kolárovi, Pavlovi Jozefovi Šafárikovi, Ludovitovi Štúrovi, ale aj generácii Všeslávej Štúrovcom. A teraz mu práve nedávno vyšla táto kniha Generácie obrodenia, vlastne kvôli ktorej sme sa tu stretli. Takže Viktor Timura, poprosím potlesk. Je nemenej významný, rovnako veľmi dôležitý slovenský literát na spolku slovenských spisovateľov, nositeľ Pribinového kríža prvej triedy, Anton Hikiš. Vyštudoval vysokú školu ekonomickú, pracoval v výskumnom ústave v železničnom staviteľstve, bol to literárny redaktor v Československom rozhlase, pracoval v ústrednej knižnici SAV, bol riaditeľ vydavateľstva Mladé leta, pracoval taký ako veľvyslanec v Kanade, poslanec Národnej rady, takže skutočne, a vydal ešte toto, počujete, 30 kníh, vyše 30 kníh som to počítal, ešte také kolúk dole, pán povedal. Takže ja by som tento rozhovor začal tým, čo vám je obom, čo vás obom spája. V tejto knihe Bezhlavý čas, aj v tejto knihe Generácie obrodenia sa obaja dotýkate otázke slovenskej filozofie dejín, alebo respektíve slovenským dejinám. V tomto kontexte sa zamýšľam nad tým, čo obe knihy nejakým spôsobom spája, a to je obdobie možno Bermelákovského hnutia. Vy sa v beletristickej podobe venujete tejto problematike a kolega zase z takej filozoficko-odbornej. Takže by som sa vás najskôr spýtal na takú otázku, čo sa týka slovenských dejín. Čo pre vás znamenajú dejiny, dejiny slovenské dejiny? Ako vnímate významné udalosti slovenských dejín, a obzvlášť teraz, keď je teda sú 200 ročnice štúrovských osobností, tento rok a minulý rok sme ich oslovovali Matici. No a napokon ďalším dôležitým momentom je teda, že aj Matica má 160 ročnicu, takže naozaj tieto osobnosti národného obrodenia sú teraz skutočne
veľmi dôležité pripomínať z hľadiska týchto výročí, takže ako vnímate celkovo dejiny a úlohu týchto osobností v slovenských dejinách? Začal by sa mali pán Poľa. No, dejiny majú základný význam asi v tom, že sú vlastne pamäťou ľudí, pamäťou národa, pamäťou ľudského rodu. No a slovenské dejiny, my máme takú smolu, že v Európe som rátal v podstate je len niekoľko národov, ktoré prežili k dnešku teda bez vlastného štátu, to sú povedzme Slovinci, teraz nehovorím o Kataláncov a Škótov a tak ďalej, tí mali svoj štát, teraz sú teda vo Veľkej Británii ako v takej nejakej konfederácii. No a to nás vlastne vedie k tomu, že študovať, aby sme nepodľahli nejakej malomyselnosti, že nie sme ničím a teda tie dejiny, povedzme, tej Veľkej Moravy, ktoré sú ako prvá taká odhliadnúť od Samovej ríše, ale tak nejak dokumentované dosť podrobne, tak sa zamýšľam, vlastne je to len 70 rokov. Z tisíc ročia, áno, ktoré povedzme ako Slovania tu existujú a slovenský národ ako jeden zo slovanských národov. A z tých tisíc rokov len 70 rokov je povedzme vlastnej štátnosti, potom je teda stovky rokov až do začiatku vlastne 20. storočia, keď sa prvý pokus o štátnosť Československej republiky spolužití s Čechmi a potom samostatný štát prvý za teda na počiatku druhej svetovej vojny a druhý štát teda teraz pred tými 30 rokmi. Takže táto obrovská medzera medzi tým 70 rokmi z 9. storočia až po 20. storočie nás nutí oveľa pozornejšie skúmať dejiny a hľadať tam nejaké oporné body, aby sme nestratili nádej. Takže toto je nejak môj postoj. Takto by bolo dlhé rozprávanie, za čo som nemohol publikovať po 68. roku a potom som sa obrátil historickým románom. Začal som 15. storočím, Čas majstrov, to je obdobie veľmi teda blízke výtvarnému umeniu, to sú osudy, románové osudy neznámeho majstra MS, ktorý teda vyrástol a tvoril v Banskej Štiavnici, áno, majster oltárneho cyklu obrazov a prípadne sú spory o tom, či bol aj majstrom tých sloh, teda z toho obdobia. Takže to bolo 15. storočie, potom prišli Turci a tieto rôzne rákociovské a stavovské povstania a moderný slovenský národ si vlastne uvedomuje samého seba práve v 18. storočí. Prvýkrát vlastne pozornejšie tieto prvé pokusy latinské, teda definovať našu minulosť a svetopluk a to všetko a Timón a Tito. No a dospel som až Bernolákov, v období Márie Terézie a Jozefa II. No a tomu som potom venoval svoje prvé romány, teda novšie, potom Milujte kráľovnu, to je život Márie Terézie, zároveň aj život Slovákov, vtedy tam je jedna z ústredných postáv, Adam František Kolár ako riaditeľ Cisárskej knižnice, jeden z mnohých poradcov Márie Terézie a tak ďalej. Potom po nejakej prestávke som mal ďalší román o Jozefovi II.
čo je pre mňa ako veriaceho katolíka tiež dosť téma, možno aj kontroverzná, jeho činnosť a jeho rušenie kláštorov a vzťah k cirkvi a tak ďalej, ale som sa pokúsil to vyložiť po svojom a nejako rozumne. To bol román Verte Cisárovi a teraz posledný počas dlhých mesiacov covidu a starnutia tej izolácie umelej som urobil takú vlastne tretí román do tej trilógie a to je, to sú brat teda Jozefa II. Leopold II. Ten nás zomrel veľmi krátko, rýchlo a jeho syn potom cisár František, ktorý vládol vyše 40 rokov, o ktorom sa v dejepisoch dočítame marxistických, že bol veľmi zaťatý kontrarevolucionár, čo je teda pravda a ja sa ho pokúšam nejak postaviť do iného reálneho svetla ako človeka, ktorý zažil ako mladý, teda nastúpil na trón nejak 18-19 ročný a v časoch, keď začala francúzska revolúcia a tento mladý Habsburg si povedal, že on nedovolí vo svojej ríši žiadnu revolúciu, žiadny takýto prevrat. To bol aj sebazáchovný put, pretože sa bál však atentátov a o svoj život a tak ďalej, pretože francúzska revolúcia však vyvrcholila kráľovraždami a teda vraždami, teda ťažením proti cirkvi veľmi ostrým a vlastne triedným bojom proti dvom veľkým triedám. Tretia taká vrstva, ktorá ma zaujala, že čo vlastne robili vtedy Slováci. A Slováci, tento pojem vlastne veľmi ani vtedy neexistoval. No a čo robilo Horné Uhorsko, teda dnešné Slovensko? No a kto predstavoval vlastne vtedy formujúci sa slovenský národ? To nemohla byť slovenská šlachta, ktorá bola zväčša odnárodnená, alebo teda aj keď boli nejak etnicky to Slováci, ale boli teda v službách nejaké toho patriotizmu hungaristického. Áno, a tak ďalej. No takže to ma zaujalo a vlastne šlachtu tam zastupovali v slovenskom národe, kto? Len dve vrstvy, učiteľi a kňazi, oboch teda. A ešte Štefan Markotakské, pojedeme šlachtistom. No, boli potom aj teda Zemania, o ktorých píšem, že aj Bernolák si zakladal, že je Zemanom, kde Slanici, áno, a potom aj Rudnaj, áno, neskorší kardinál, tiež bol Zeman ako pološlachtic a teda mali svoje erby aj armálesi a tak ďalej. No takže o tom sa dočítate v tejto knižke. No táto kniha predstavuje aj vlastne Slovákov dvojakých, ako sa stavali francúzskej revolúcii. Jedni sa stavali pozitívne, tých je pomerne málo, to je najmä teda Jozef Hajnoci, syn evanjelického pastora z Modry, rodák z Modry, áno, s veľmi zložitými osudmi, veľmi vzdelaný človek, vynikajúci ústavný právnik, ktorý písal svoje diela v dokonalej teda latinčine, a to vtedy latinčina bola ako dnes angličtina, tento medzinárodný komunikačný jazyk, plus aj francúzsky, po francúzsky, no potom ďalší nejaký menej známy títo slovenskí jakobíni. Tomáš Winkler sa tomu volá, sestra na popravisko, tiež tým hovorským jakobínom. Takže o tých píšem. No a potom vodca toho hnutia bol tento opát Ignác Martinovič, to bol Srb pôvodom, ktorého sa potom prisvojili aj Maďari a tak, ktorý bol veľmi fantastická postava.
Je tam jedna z tých postav, veľmi zaujímavé osudy, vyskočený kňaz, potom chcel byť znova kňazom, potom veľmi dobrý prírodovedec a autor mnohých vedeckých diel, dokonca autor viacerých, aj člen Petrohradskej univerzity a Londýnskej, Kráľovskej a tak ďalej. A to všetko sa dočítajú. A to sa dočítajú, áno, takže nechcem áno, hovoriť. No a zároveň bol to aj prisluhovač tajnej polície cisárskej a tak ďalej a zomrel na popravisku spolu s týmto našim evanjelikom Hajnúcim, jeho hlava. Za to sa to volá kniha aj Bezhlavý čas, má to dvojaký význam, jednak aj reálny, že bola to doba, keď padali hlavy veľmi masovo. Počas francúzskej revolúcie, počas toho obdobia teróru, denne tie káry privážali 100 až 120 ľudí na guillotíne na námestí Svornosti v Paríži. Denne 100 až 120 ľudí. To dnes sú všetci parížskí katakombáni. No a zároveň je to aj metaforický obraz, že to bola doba bez hlava a zbláznia, kde ľudia hľadali orientáciu. No a potom ešte posledná, poslední hrdinovia, to boli Bernolákovci, teda táto družina, najmä autor prvého slovenského románu, Bajza, ktorý bol ale zase spore s predtým a tak ďalej. Takže aj o tom, že to som si trošku vymyslel, jeho boj s celibátom a jeho frajerka a tak ďalej. Takže títo katolíckí kňazi zas povedali, že žiadnu revolúciu my robiť nebudeme, my sa do ničoho nebudeme zapájať. Slováci musia pracovať, musia sa zdvihnúť a Bernolák, teda ten jeho historický prvý krok, že povedal, že my sme samostatný národ, pretože máme samostatnú reč a tak ďalej. No, a na to už nadväzuje práve táto kniha. Za kým vlastne kolega beletristicky spracovala dejiny, tak doktor Timura, kandidát vied, sa pozrieť na túto problematiku zase kulturologicko-filozofickou optikou, interdisciplinárnou podotýkam. Som niečo o tej knižke napísal, som teda takých pár slov a taký prvý dojem, ešte som mu nečítal celú, priznám sa, ani do knihu som ešte celú nestihol prečítať, lebo toho mám strašne veľa, ale chystám sa na to, páni. Takže môj prvý dojem bol skutočne interdisciplinárny prístup, čo je podľa mňa základná podmienka vlastne kulturologického bádania a naozaj tu ideme až do úplnej hĺbky, čiže k samotnému pojmu, čo to národné obrodenie je, čo je to národ, národnosť, etnicita a naozaj táto taktiež rovnako, všimte si, že sú rovnako hrubé, takže asi to tam bolo rovnako veľa práce, že no, že v tejto knihe nájdete skutočne do detailov rozobrané tri generácie národného obrodenia, teda Bernolákovcov, generáciu Všeslávie, ktorá sa rozšírila ten prvok do, až by som povedal, takého štátu, základov pre štátotvorné myšlienky, ktoré potom rozvili až teda Štúrovci. A je to naozaj skutočne prešpikovaná kniha citátmi, oznámkami pod čiarou a klobúk dole. Takže ako vnímate vy, teda dejiny, mysel dejín a vlastne celý ten koncept, ten kontext teda týchto troch národno-obrodeneckých vln. Ako ste sa k tejto téme dostali, lebo veď písali ste predtým aj o Štúrovi, o Šafárekovi, Kolárovi na všetkých týchto generáciách a skutočne podrobne. A vlastne ste jediný, kto sa aj tak podrobnejšie venuje generácii Všeslávie, čo je taká možno už aj menej v súčasnosti bádaná téma. Takže skúste tak skrátke alebo môžete obširnejšie predstaviť ideu tejto knihy a vašu prácu na poli teda kulturologického bádania národno-obrodeneckých hnutí. Dobre, ďakujem za slovo. Ja by som prvnáde sa povedať, že ja nie som historik, kde ma nazývajú historikom. Ja som historik neštudoval, nie som historik, som filozof a kultúrolog mám vyštudovanú a to aj si ako držím. To, čo, na čom pracujem, tak to je filozofia dejín.
filozofia dějin pozostala z toho, že to je syntéza vlastně interdisciplinárních poznatkov. S tím pracuje vlastně filozofia dějin. A ako jsem se k té téme dostal, to je v podstatě jednoduché. Odjakživa mě zajímala otázka pre Boha, kde je náš začiatok Slovákov, kde je náš pôvod. A to je taká myšlenka, ktorá prelína celou mojou prácu a není toho malo, tak nemám 30 vlastne publikácií, ako má Tomko, pretože ja som bol 42 rokov v armáde, takže som nemohol sa venovať celý život. Môžem ešte medzi otázku? Ako si to stavil do armády a vojenčiny ku kultúre a naopak? Jednoducho. Ja už som, keď som bol tu výškovej škole, tak som začal chodil po redakciách, mal som plánky napísané, písal som aj básničky. Potom, no, robil som v armáde kultúru, potom veľkrát som robil, keď som išiel ako vojenské učilište, som robil v podstate iba 2 roka. A potom som išiel do kultúry, som robil náčinka klubu útvaru, odtiaľ som išiel študovať, vlastne vyštudoval som filozofiu a kultúru, keď som vyštudoval, tak som sa dostal do ústredného domu armády v Prahe, ktoré bolo centrálne kultúrne zariadenie vlastne armády. No a tam som robil 11 rokov a mal som odručené pracovisko v Bratislave, a keď ma stiahli do Prahy, ak sa aj som tam bol v Prahe, tak som povedal nie, tak som odišiel, bol som zase v Bratislave, som robil na takom historickom pracovisku proste, personálnej správy federálneho ministerstva, ale tiež v Bratislave. No a keď sme sa rozdelili, tak som prešiel naspäť na ministerstvo obrany, tam som bol riaditeľa oddelenia kultúry. A keď som tam skončil, som presahoval, mohol som ísť do dôchodku, tak je tu Hadalo Hajko, pán profesor, ktorý vtedy sa zakladalo Národné literárne centrum, mi ponúkol aj s Palom Zdečekom, či by som ako nechcel pracovať. Prejsť tam. Najprv som si myslel, že neprejdem, pretože to sú veci, ktoré nesúvisia samozrejme s týmto. A začal som pátrať samozrejme po tom, teda, kde je náš pôvod. No nebolo to jednoduché. Pretože na to neexistujú písomné prámene. Preto ja ani nemôžem hovoriť, že som myslel, pretože historiografia vychádza v prvom rade z písomných prámeňov. A na náš pôvod, ktorý ide ďaleko, ja idem do 2 miliónov rokov dokonca prednášť letopočet. Tam samozrejme písomné prameny nie sú, tam existujú nejaké archeologické poznatky. No a musím povedať, že som si preštudoval 18 dielov ruskej archeológie, aj som si urobil vypisky, čo nebolo také jednoduché. Potom 4 diely poľskej, to vydala všetko Akadémia vied, jednak ruskej, jednak poľskej, 4 diely poľskej archeológie, 2 diely juhoslovanskej, a potom ďalšie, samozrejme, naše, české, slovenské a tak ďalej. To je výročne ako motor. A z toho vznikla práca, teda dávnoveká Európa, založená na archeologických poznatkoch. Tá práca má 1800 normovaných strán. Je ťažko na čítanie, samozrejme, pretože tam sú samé všetky tie archeologické kultúry. No a potom som prešiel na zamlčané dejiny, to už je prístupnejšia práca, tam som začal pracovať s antickými prameňmi. No a tak som sa, myslím si, aspoň že tomu, čomu som sa dopracoval, je to veľmi blízko, alebo možno takmer to isté, alebo že by som sa dopracoval asi k tomu nášmu pôvodu. Tých mojich publikácií, alebo vytlačkov týchto publikácií, ja mám iba 11 titulov vydaných, Tých 11 titulov vyšlo asi 10 tisíc vytlačkov, tak perfektne sú predané. Až som sa divil, že ja ako nehistorik, že robím tieto veci z hľadiska filozofie, že to tak išlo na odmyt. Zamlčané dejiny sme vydávali 3 roky po sebe, proste, pretože to bolo vždy ako rozpredané. No a tak som sa dostal, ako som sa dostal k tejto práci, že to je trošičku iná kapitola. Vynikajúci obal. Áno, to je trošičku ako iná kapitola. Keď som skončil aspirantúru na Filozofickom ústave Akadémie vied, tu Hajko je prítomný, pretože tam ako bol, tak môže potvrdiť,
Filozofický ústav, který připravoval publikaci, akademickou publikaci, takovou velkou, filozofické myšlení na Slovensku. A vtedy ma doktor Bodnar oslovil, Viktor, ty si skončil teda z aspirantů, si literát, alebo kulturolog, táto téma je blízka, napíš nám štúdiu o vplyve nemecké klasické filozofie na mysliteľov nášho obrodenia. Ale hovorí, Šafárika neurobil nikto, tak Šafárika tým zoberieme. Hovorí, ale toto je proste text, ktorý je treba, aby vyšiel. Hľadaj si vydavateľa. No tak, hľadaj si vydavateľa, tak dobre viete, ako to bolo. No, nebudem ďalej rozobrať všetko, ako podrobne, ako to bolo. Kniha nakoniec vyšla v Tatrane teda potom, aj keď no, potom do toho zasali ďalší, pretože dá to posudzovať tedy Deníkovi literárovedného ústavu Rosenbaumovi. No ale nechcem o tom hovoriť, vrátim sa ku knihe. Vrátim sa ku knihe konečne, pretože samotná kniha. Je to kniha, som rád, že vyšla, aj keď podlhý dorobu, pretože nevznikala jednoducho, vznikala 20 rokov v podstate. Takže začiatok je tam, kde aj je o čom som hovoril teraz. Takže teraz ste vlastne dokončil po všetkých. A samozrejme, že vlastne som nepracoval intenzívne na tom, pretože medzi tom som vydal ďalších asi 6 alebo 7 titulov. Ale vždy som sa k tomu vracal. Aj keď som o 6 rokov mladší ako Tomko, ale už som na to nemal sílu. Takže tretia generácia. Bernolákovcov jednoducho už tam není. Tej už som sa vzdal, tá už tam není. Ale ostatné tam sú. Takže je treba povedať, že vlastne každá tá generácia, pretože to sú tri generácie, jednak katolíkov a jednak tri generácie evanjelikov. Čiže v podstate 6 generácií, dá by sa povedať. Každá z tých generácií má svoj zmysel a plnila, dalo by sa povedať, častočne odlišné úlohy. Je dobré, že Bernolákovci ako prvý, aj keď na podne samozrejme toho, že teda vyšiel nariadenie Jozefa II., aby sa pestovali teda budúci teda kňazi, aby pestovali vlastne reč, ktoré budú ako prednášať ľuďom. Tak to bol taký pokud vlastne pre Bernolákovcov a potom predovšetkým tým, že je generálny seminár teda v Bratislave, kde sa stretli vlastne semináci z celého Slovenska. Poprvé sa dostali takto, pretože Slovensko nemalo centrálne zariadenie, ktoré by aspoň nejakým spôsobom koordinovalo tieto veci. A v podstate, dalo by sa povedať, že každá župa mala v podstate častočne odlišný jazyk na Slovensku. Okrem toho bola tu Trnavská univerzita, kde potom vznikli Bernolákovci vlastne na základe alebo okolo Trnavskej univerzity vlastne kodifikovali tento jazyk, ale na východe v Košiciach bola Košická univerzita, zriadená tiež vlastne Habsburgovcami vlastne a tí vydávali publikácie vo východoslovenskom nárečí. Však si možno niektorí pamätáte, že vlastne kamadulský misie vydali vlastne Bibliu, aj kamadulský slovník vlastne vydali a to je východoslovenské nárečie. Bernolákovci, konkrétne Juraj Markovič, ten preložil Bibliu do bernolákovčiny vlastne. Ale už predviedol som sa chcel opýtať na otázku, kde je úloha Bernolákovca v rámci celých slovenských dejín, takže... Ja si myslím, takto, úloha je... On sa na to isté pýta na rád, že... Tá úloha je také, že v podstate Bernolákovci si osobne myslím, že zachránili vlastne slovenčinu alebo Slovensko pred asimiláciou. Písal sa rok 1989, bol farný november. Ja som bola v poslednom ročníku vysokoškolských štúdií na internáte a ten večer ma stiahol priateľ, poď ideme. Bolo nás 250. Začali sme revolúciu. Ja ju nechcem nejakým spôsobom hodnotiť, ale zložila som k nej jednu pesničku. A tu vám teraz zaspievam. Thank you.
pojde. Snívali jsme o lásce, čo vítězí nad zlom, nad nenávistou. A dnes je ta lož, ta největší crost. Tej, kdo má veľa, tak tej chce ještě viac. Kde nič nie je sveté, může rozkrádat. A ten, kdo má málo, ten nestratil cit, že se ještě preň oplatí žiť. Toto jsme nechceli, opustě mi. Za tento svět jsme nezvonili. Toto jsme nechceli, opustě nám. Za tento svět teraz platíme dáň. Toto jsme nechceli, opustě mi. Za tento svět jsme nezvonili. Toto jsme nechceli, opustě nám. Za tento svět všetci platíme dáň. Na miesto zelenej betóna gíč a kráľom zvierat je tmavý džíp. Voda je kalná, toxický je vzduch a už sa nemôžeš nadýchnuť. Ten, kto má zbraň, ten je pod maskou kat, čo všetko živé chce ovládať. Tak ľahké je drancovať krajinu aj zem a tak ťažké je uveriť, že jsme ještě homo sapiens. Toto jsme nechceli, odpustě mi. Za tento svět jsme nezvonili. Toto jsme nechceli, odpustě nám. Za tento svět platíme daň. Toto jsme nechceli, nechceli, nechceli. Teraz platíme dáň.